Ahojte, dnes si ukážeme pár cvikov na posilnenie a zlepšenie mobility driekovej chrbtice. Na zahriatie začneme rotáciami v drieku, ramená ostávajú pevne na zemi a zopakujeme 20 krát. Pri tomto cviku sa zameriame na posilnenie stredu tela. Dolný chrbát tlačíme pevne do zeme, kolená aj bedrá sú pokrčené na 90 stupňov a dýchame bránicou až do brucha. V ďalšom cviku sa zameriame na mobilitu bedrových kĺbov a posilnenie rotátorov. Začíname v šikmom sede a na každú stranu zopakujeme 8 krát. Stretching na záver, päta je pod druhým bedrovým kĺbom a dýchame zhlboka. Začíname v šikmom sede a naťahujeme sa do diaľky, v konečnej pozícii chvíľku zotrváme.